Ďakujeme za spolu prácu. Teraz by sme si dali jednu takú nezvyčajnú. Po mojej ľavej ruke sa trošku rozblblme. A dáme to, že z hlava do prava. 3, 4. Výborne, končí tam. A teraz samozrejme odleta musí nastať, pretože teraz zase moja pravá strana spustí lavínu, tam to ich vráti. 3, 4. Vážený pán, za všetký skýpa.